Vážené kolegyne, kolegovia, vážené auditorium, dovolte mi odprezentovať prehľadovú prednášku na tému manažment chronických rán v ambulantnej praxi. Prezentácia je rozdelená do troch takých hlavných celkov. Na úvod pár všeobecných informácií, následne manažment chronických rán, takých tých najčastejších, a v závere sa budeme venovať správnemu lokálnemu ošetreniu rany. Veľakrát sa naozaj ocitne pacient v situácii, kedy nevie, za kým s ranou ísť, respektíve kto by mal pacienta s ranou manažovať, a následne preto vznikajú rôzne ťažkosti s hojením rany, prípadne nejaké nedorozumenie u pacientov. A o tom, že naozaj je možné zhojiť na Slovensku oveľa viac rán, svedčí aj štúdia, ktorá prebehla v roku 2014, do ktorej bolo zaradených 12 krajín a iba jedna jediná krajina, to Slovensko, má vyšší počet vysokých amputácií. Kam teda s chronickou ranou? Vzhľadom teda k vysokému počtu pacientov, ktorí nejakú chronickú alebo nejaký typ chronickej rany majú, je ideálne, ak každá nemocnica má nejaký tím zdravotníkov, ktorí by sa viac venovali manažmentu chronických rán, či už na úrovni hospitalizačnej, vtedy keď treba vyriešiť akútne infekciu, prípadne teda nejaký debridement, čiže odstránenie tých odumretých častí, ktoré infekciu spôsobili, a ideálne takisto, ak by mali ako prvú voľbu možnosť využiť podtlakovú terapiu, rovnako aj na úrovni ambulantnej, kde sa je možné ďalej predpisovať vlhkú terapiu, a tento tím by zároveň vedel manažovať spoluprácu so špecializovanými pracoviskami, ako je cievna chirurgia, angiológia, intervenčná radiológia, prípadne plastická chirurgia, nutričné ambulancie a tak ďalej. Vzhľadom k enormnému pokroku v zdravotníctve vo všeobecnosti a tomu veľkému množstvu informácií, ktorým sa vieme dostať, je veľakrát náročné držať krok so všetkými tými modernými možnosťami diagnostiky a liečby. Preto napríklad vznikla aj platforma liečneran.sk, kde je snahou sústrediť všetky tieto informácie na jednom mieste, hlavne teda z praktického hľadiska, a sú to teda informácie, ktoré sú jednak pre pacientov, ale aj teda pre zdravotníkov. Medzi najčastejšie rany, s ktorými sa stretávame v ambulantnej praxi, sú aj teda komplikované operačné rany, popáleniny, prípadne rany, ktoré sú výsledkom nejakého systémového ochorenia, maligné rany alebo rany teda pri malignitách, ale jednoznačne určite medzi najčastejšie rany v ambulantnej praxi patria aj rany diabetickej nohy, dekubitov a vredov predkolenia, o ktorých poviem o trochu viac. Celosvetovo stúpa počet novodiagnostikovaných pacientov z diabetes mellitus. Každý diabetik je ohrozený tzv. Syndromom diabetickej nohy. Je to teda noha diabetika, ktorá je postihnutá či už gangrénou, ulceráciou, infekciou alebo deštrukciou hlbokých tkaní na podklade diabetickej neuropatie, čo napríklad znamená, že pacient nemusí ani cítiť, že nejakú ranu mal, že sa mu niečo stalo, a diabetickej angiopatie, či už je tam teda nedokrvenosť v menšími alebo väčšími cievami, jednoducho je tam problém nejaký s cievami. To, čo vo vyspelých krajinách funguje a u nás až tak veľmi nie, je sieť podiatrických ambulancií. Podiatrické ambulancie sú presne vyslovene špecializované na riešenie ťažkostí s nohami, a medzi nimi teda samozrejme aj teda diabetické nohy. Keďže u nás ale takáto sieť teda veľakrát nefunguje alebo nie je potrebné, aby sa pacient dostavil na nejakú možno špecializovanejšiu ambulanciu, ktorá rany teda rieši. A ak nejakú podiatrickú ambulanciu vo svojom okolí máte, určite ju treba zistiť, aké má teda portfólio, aké má možnosti manažmentu rán a prípadne s ňou aj spolupracovať. V našich podmienkách sa teda prvýkrát väčšinou stretne s ranou alebo teda s diabetickou nohou možno diabetológ, to znamená, je to lekár, u ktorého pacient sledovaný je dlhodobo kvôli diabetu, je u neho aj liečený, a ak sa pacient prizná, tak môže mať teda ako prvý kontakt s takouto diabetickou nohou aj diabetológ, ktorý ho následne niekam odošle. Takisto pacient môže zájsť v našich podmienkach za obvodným lekárom, ktorý ho taktiež ďalej nasmeruje. Úplne najčastejšie sa teda pacienti s diabetickými nohami sústreďujú na chirurgických ambulanciách alebo na ambulanciách priamo, ktoré sa volajú teda chronických rán. Môžu sa teda samozrejme vyskytnúť aj u iných špecialistov, avšak pri podstate dôležité je, aby ktokoľvek už pacienta manažuje, v prvom rade zistil,
či sa jedná o defekt ischemický, neuropatický alebo neuroischemický. Malo by platiť, že až do vylúčenia ischémie ide o defekt neuroischemický. V princípe to znamená to, že sa zisťuje, či hojeniu rany bráni nejaký problém s tepnami, s artériami, či sú teda naozaj priechodné, alebo ich treba spriechodniť. Pacienti s diabetom sú až 20-krát častejšie postihnutí aterosklerózou, to znamená, že je to veľmi častý problém pri hojení rán u diabetickej nohy, že majú teda problém s nejakou väčšou cievou, ktorú treba následne spriechodniť. Preto je potrebné pacienta odoslať na angiologickú alebo angiochirurgickú ambulanciu, kde sa vykoná teda sono týchto artérií. Môže sa samozrejme rozhodnúť takýto špecialista, že pošle pacienta aj na CT angiografiu, avšak teda u diabetikov má oveľa lepšie rozlišovaciu schopnosť pod kolenom, to znamená od kolena nižšie, práve táto sonografia. Ak sa nájde nejaký problém, to znamená je cieva málo priechodná alebo je teda nepriechodná úplne, stanoví, akým spôsobom je možné ju revaskularizovať, čiže spriechodniť. Či už to bude intervenčný radiológ, ktorý to spraví balónkovým katétrom, alebo to bude teda operačne v réžii cievneho chirurga. Kto ďalej spolupracuje pri riešení teda manažmentu akýchkoľvek rán je dermatológ. Jednak teda, ak v prípade nejakých nejasností treba ešte ďalšiu diferenciálnu diagnostiku, aký pôvod má naozaj tá rana, alebo nastane akýkoľvek problém v okolí tej rany, čo znamená, môže byť napríklad alergická reakcia a tak ďalej, to sa potom ďalej teda vie doriešiť v spolupráci s dermatológom. Kto ďalej sa podieľa na riešení alebo manažmente diabetika je ortopéd. Je to jednak v prípade, že majú pacienti rôzne deformity prstov, deformity nôh alebo teda až šarkotovú osteoartropatiu. Nevyhnutnou súčasťou každodenného života diabetika je nosenie správnej ortopedickej obuvy, to znamená obuv pre diabetika musí byť voľná, pohodlná, nesmie mu tlačiť, niekde nesmie teda vytvoriť nejaký akýkoľvek otlak. A naozaj je niekoľko typov, alebo teda je na výber rôzne veľa takýchto protetických topánok a je potrebné si naozaj vyskúšať, ktorá pacientovi sadne a ideálne sa poradiť v nejakom špecializovanejšom centre. No a navyše by bolo vhodné, keby bola možnosť, aby pacient, ktorý má akúkoľvek ranu, mal spoluprácu aj s nejakou nutričnou ambulanciou, pretože naozaj tá výživa pre pacienta s akoukoľvek ranou znamená, že potrebuje, aby mal dostatok tých steroidných látok, aby vedelo telo zahojiť ranu. K tomu navyše je potrebný akýkoľvek pohyb, či už to nastaví rehabilitačný lekár alebo fyzioterapeut, alebo teda nejakým spôsobom ideálne k tej výžive aj nejaký pohyb dodať. Je to síce prezentácia ohľadne ambulantnej liečby, avšak je v rámci komplexnosti vhodné vedieť, kedy pacienta je potrebné prijať. Tu by som ako prvý bod dodala, že naozaj veľakrát sa ešte stáva, že prvým kontaktom s ránou pacienta diabetika majú aj teda urgentné príjmy. Je to veľakrát preto, že pacienti teda z akéhokoľvek dôvodu nenavštívia lekára s svojou ranou. Prídu pacientovi príbuzní na návštevu, zistia takýto problém a je úplne pochopiteľné, že pre laika môže vyzerať nejaká nekrotická čierna rana alebo teda čierny prst ako veľmi hororovo a horibilne a tým pádom naozaj navštívia akutne urgent, avšak teda je naozaj potrebné poznamenať, že nie každá rana, ktorá je teda bez komplikácií, vyžaduje hospitalizáciu. To znamená, že tam naozaj v tomto prípade sa netreba zľaknúť, ale ak rana je už dlhodobo napríklad suchá a nemá žiadnu infekciu pri sebe, je tam žiadna sepsa tam nie je prítomná, ani žiadna iná komplikácia, je ďalej možné manažovať pacienta aj ambulantne. Ak teda pacienti vyžadujú hospitalizáciu, väčšinou je to preto, že majú prítomnú infekciu, to znamená komplikáciu tej danej rany. V tom momente je potrebné zahájiť teda antibiotickú liečbu a lokálne sa venovať tomu, aby sa čo najviac tých nekrotických odumretých tkaní, ktoré tú infekciu spôsobili, odstránilo. To znamená, vykonáva sa tzv. Damage control nekrektomy. Ako náhle je infekcia pod kontrolou, alebo teda infekcia nebola prítomná, ale je tam teda problém s cievami, ktorý sme si spomínali na začiatku, a je tam nejaká nepriechodnosť tepien,
v tom momente je potrebná revaskularizácia. Či už, ako som spomínala, je to intervenčným radiologom alebo je to cievnym chirurgom, je to dôvod, pre ktorý môže byť pacient hospitalizovaný. A následne, keď sa spriechodnia tieto cievy a tým pádom už krv je schopná sa dostať až teda do tej nohy, počká sa na demarkáciu, či sa počká, ktorá časť tej rany je už dobre prekrvená, ktorá nie je, tá, čo nie je, následne treba ju teda odstrániť, prípadne nejaké malinké amputácie a tak ďalej vykonať. A úplne najlepšie by bolo, keby vždy prvou voľbou bola potlaková terapia, aby sa naozaj ako prvá vec zvažovalo, či pacient môže dostať potlakovú terapiu. Má jedinečné výhody, ktoré sú v dnešnej dobe nenahraditeľné a dokonca je možné povedať, že aj pri použití potlakovej terapie a následnej rekonštrukcie rany je najvyššia možnosť pre zhojenie rany. Rekonštrukcia rany môže v rámci teda hospitalizačných podmienok prebiehať rôzne, či už sú to voľné kožné transplantáty, rôzne laloky a tak ďalej. Môžu to vykonávať samotní chirurgovia alebo teda aj v spolupráci, alebo teda najčastejšie aj v spolupráci s plastickými chirurgami. A ak z nejakého dôvodu pacient nie je indikovaný na potlakovú terapiu alebo sa tá rana nezhojila úplne a tak ďalej, tak je teda potrebná ďalej ambulantná liečba. Je nutné vypisovať vlhkú terapiu, keďže má preskripčné obmedzenia, tak to naozaj môže byť len v ambulanciách, kde to preskripčné obmedzenie platí. Pri každej návšteve ambulancie je potrebný správny lokálny debridement rany a taký istý pri každom preveze by mal teda byť vykonávaný aj adoskou. K tomu sa dostaneme trošku neskôr v tretej časti na konci prezentácie. Ďalšou teda častou ranou, čo sa týka chronických rán, s ktorými sa stretám v ambulantnej praxi, sú dekubity. A jednoznačne liečba dekubitov začína ich prevenciou. A aj keď nie je možné zabrániť všetkým dekubitom, drvivej väčšine dekubitov je možné zabrániť a v prípade, že vzniknú veľakrát správnou prevenciou, aspoň teda nevznikne ten najhorší stupeň, ale je možné, že teda vznikne len ten nižší stupeň, ktorý sa aj jednoduchšie lieči. Prevencia je v ošetrovateľských rukách. Kompletné podrobné opatrenia sú opísané v európskych a svetových guidelinoch, ktoré sú preložené aj do slovenského jazyka. A v tomto prípade je vhodné vypichnúť možnosti alebo teda účinnosť prevencie pri použití viacvrstvových silikónových krytí, ktoré sú konkrétne určené na prevenciu dekubitov. Vraciam sa, teda pripomínam tento bod práve preto, lebo veľakrát nie je o tom vedomosť, čo znamená, že u nás sa o tom málo vie a preto je potrebné o tom oveľa viac hovoriť, že teda okrem tých bežných opatrení sú aj takéto možnosti v rámci týchto viacvrstvových silikónových krytí. Ďalšou dôležitou poznámkou ohľadne liečby dekubitov je fakt, že sa veľakrát zamieňa za inkontinenčnú dermatitidu a je teda potrebné ju správne oddiferencovať. Prvý kontakt s dekubitom môže mať teda ktokoľvek, najčastejšie je to zdravotnícky ošetrovateľský personál, či už teda v nemocničných zariadeniach alebo v sociálnych zariadeniach, prípadne teda príbuzní doma. Veľakrát sa jedná o buď teda imobilných pacientov, ťažko chorých pacientov, ktorí teda dlhodobo sú imobilní, ležia alebo sú ťažko chorí. Takýto pacient s takýmto dekubitom sa väčšinou už priamo dostáva na chirurgickú ambulanciu alebo na ambulanciu chronických rán. Aj tu je veľmi dôležité myslieť napríklad, keď sa jedná o dekubitus na pete, či tiež tam môže alebo nemôže byť prítomná nejaká ischémia, to znamená opäť vyšetriť pulzácie, prípadne poslať pacienta za angiologom alebo angiochirurgom, aby teraz zistilo, či tiež tam nebráni hojeniu rany nejaká takáto nepriechodnosť. Dermatológ opäť môže pomôcť tak ako pri iných ranách, či už diferenciálnej diagnostike, alebo teda ak sú problémy nejaké s okolím rany. Opäť pre komplexnosť hospitalizovať pacienta s dekubitom je potrebné prakticky len v prípade, že je tam nejaká komplikácia rany, to znamená opäť nejaká infekcia, potreba evakuácie abscesov a prípadne nejaká väčšia nekrektómia, ktorá nie je teda ako súcaná na ambulantné ošetrenie
Alebo je tam tiež opäť prítomný nejaký problém s cievami, alebo sú pacienti, ktorí majú kontraktúry a treba vyriešiť kontraktúru, aby sa vedela rana zahojiť, prípadne iné komplikácie, ťažkosti s liečbou. Alebo je pacient indikovaný opäť na to, aby bola použitá potlaková terapia a následne ako náhle je teda rana zbavená všetkých týchto avitálnych tkaní a granulujúca, je možné priamo rovno teda ju zrekonštruovať, či už za pomoci teda plastických chirurgov, alebo teraz to vedia vyriešiť chirurgovia sami. V každom prípade takýmto spôsobom je opäť možné aj veľké dekubity s rozsiahlými rozmermi vyriešiť počas jednej hospitalizácie. Tu treba ale poznamenať, že veľakrát tí pacienti sú skutočne polymorbidní, to znamená, že sú tak ťažko chorí, že anestézia, ktorá je nutná pri tom použití tej potlakovej terapie a rekonštrukcii, nemusí byť pre nich ideálna, to znamená priam riziková. A v tomto prípade sa naozaj za rovnocennú adekvátnu alebo teda rovnocennú alternatívnu liečbu považuje aj vlhká terapia. Vlhkú terapiu je opäť potrebné predpisovať v špecializovaných ambulanciách, to znamená u lekárov, ktorí majú možnosť predpisovať vlhkú terapiu. A opäť pri každej návšteve takéto ambulancie plus teda v spolupráci s ADOSkou je potrebný správny lokálny debridement takejto rany. Špecifikum nutrície alebo teda výživy pri dekubitoch je fakt, že sa aminokyselina arginín stáva podmienečne esenciálnou. To znamená, že treba pacientovi dodať tento arginín, buď teda stravou alebo nejakými na to konkrétne určenými perorálnymi prípravkami. No a samozrejme špecifikum rehabilitácie alebo teda nejakého pohybu pri pacientoch je to, že jednoznačne tam nesmie chýbať polohovanie pacienta, prípadne špeciálne matrace, ktoré sú určené na prevenciu dekubitov a tak ďalej, ale jednoznačne okrem výživy je potrebný aj pravidelný pohyb, respektíve cvičenie. Tretím, teda posledným typom rany, ktorý teraz viac preberiem, je teda vred predkolenia. S vredom predkolenia sa pravdepodobne najčastejšie už ako v prvom kontakte stretne všeobecný chirurg, prípadne už možno aj rovno cievny chirurg, alebo teda cez obvodného lekára je pacient odoslaný na nejakú špecializovanú chirurgickú ambulanciu. V tomto prípade, tak ako pri všetkých iných ranách, je potrebné zistiť pôvod tej rany. To znamená, či sú to teda vredy venózne, čiže žilové, ktoré sú najčastejšie, alebo sú to vredy, ktoré majú aj nejakú ischemickú zložku, čiže je tam takisto opäť nejaký problém aj s artériami, alebo je to zmiešaný vred, čiže má problém aj so žilami, aj s artériami, alebo je to prípadne nejaký úplne iný vred. Hej? Čiže tam jednoznačne bez správnej diagnostiky sa nedá pohnúť ďalej ani v liečbe. To znamená, že je pacient určite indikovaný na vyšetrenie angiologom alebo angiochirurgom, ktorý v tomto prípade spraví sonografiu nielen teda artéry, ale hlavne toho žilového systému dolných končatín a stanoví teda ich ťažkosti alebo problémy s týmito žilami a to, ako ich ďalej riešiť. Najmä teda, čo sa týka hospitalizačnej liečby alebo teda jednodňových zákrokov pri vredoch predkolenia, je teda odstranenie varixov. To znamená, že ak sa teda naozaj zistí, že je to čisto teda žilový vred, treba odstrániť varixy a toto si teda manažuje sám chirurg alebo cievny chirurg. Ako náhle sú teda odstránené varixy, je vyššia šanca alebo teda šanca na zhojenie vredu. Ak je tam náhodou nejaká prítomná revaskularizácia, tak možno, že v tom prípade bude tiež potrebná hospitalizačná liečba. Takisto, ak by sa skomplikovala táto rána, tento vred infekciou, takisto ako iné rány, tak tiež môže byť potrebná hospitalizácia. A je možné aj pri vredoch predkolenia v istých indikáciách zvažovať taktiež potlakovú terapiu s následnou prípadnou rekonštrukciou. Ak teda rana nie je zhojená počas hospitalizácie, je potrebné ju ďalej manažovať v ambulancii, predpisovať vlhkú terapiu, vykonávať správny debridement ako pri všetkých ranách. A čo je vyslovene špecificky dôležité pri venóznych vredoch predkolenia je bandáž dolných končatín. Bandáž dolných končatín je rozdielna, ak sa bavíme o prevencii, to znamená, to sú tie dlhoťažné obväzy, alebo teda pančuchy, ktoré si pacient naťahuje napríklad pred operáciou alebo do lietadla. To
to je v rámci prevencie, avšak liečebná bandáž pri vredoch predkolenia venóznych je viacvrstvová. A tu si vlastne na videu môžeme ukázať jeden z najjednoduchších spôsobov, ako takúto viacvrstvovú bandáž pacientovi naložiť a bez ktorej je minimálna šanca na zhojenie venózneho vredu.
posledná časť prezentácie je venovaná správnemu lokálnemu ošetreniu rány. Preto je na to upriamená pozornosť, pretože sa udáva, že takmer všetky chronické rany sú povlečené biofilmom. A v prípade, že je naozaj správne dodiagnostikovaná rana, sú vyriešené ostatné príčiny, prečo tá rana sa nehojí alebo prečo vôbec vznikla a stále sa rana nehojí, v tom prípade sa predpokladá, že príčinou nehojenia je prítomný biofilm. Eradikáciu biofilmu je možné vykonať buď teda použitím potlakovej terapie, ak nie, tak v ambulantných podmienkach je nutný intenzívny lokálny debridement, to znamená odstránenie tých avitálnych tkaní a rozrušenie toho biofilmu mechanicky, následne aj s použitím teda vlhkej terapie, ktorá je vyslovene určená na eradikáciu biofilmu. Čistenie rany a okolia, debridement spodiny rany, oživenie okrajov rany a teda adekvátne, správne vybraté vlhké krytie. A prvým krokom je výber vhodného roztoku. Je dobré vedieť, aký roztok na čo pôsobí, pretože nie každý roztok napríklad pôsobí proti biofilmu a taktiež majú rôznu cytotoxicitu. Je potrebné dodať na ranu dostatočné množstvo roztoku a aplikovať ho správnou silou. Silu vieme ukorigovať kombináciou striekačiek a ihiel, to znamená napríklad čierna ihla, desiatka, striekačka. Taktiež je dôležité si pozrieť, aký má stanovené výrobca čas, účinok trvania, alebo teda čas pôsobenia proti rôznym patogénom, pretože niektoré roztoky môžu pôsobiť už po 30 sekundách, niektoré až po 15 minútach. A ako náhle je ošetrený alebo teda opláchnutá spodina rany, je potrebné venovať sa okoliu rany. A 10 až 20 cm od rany je nutné okolie vyčistiť, pretože sa zistilo, že naozaj od také isté patogény, ktoré sa nachádzajú takto ďaleko od rany, sa potom následne nachádzajú aj priamo v ranách. Okolie rany, následne ako je vydezinfikované, je potrebné ho ešte hydratovať. To znamená naozaj, či už je to krém, alebo je na to konkrétne určený prípravok, je potrebné ranu hydratovať, pretože rana sa sceluje a hojí práve z tých neporušených hydratovaných okolí. Tak, ako som spomínala, roztoky je potrebné zistiť, aké majú naozaj účinky, a adekvátnu silu je možné získať kombináciou striekačiek a ihiel. Zhrnutím prvého kroku je teda naozaj výber vhodného roztoku, dostatočné množstvo roztoku, naloženie adekvátnej sily, ako sa aplikuje roztok na ranu. Treba zistiť, aká je dĺžka pôsobenia roztoku proti rôznym patogénom a očistiť okolie rany minimálne 10 až 20 cm od okraju rany alebo od jedného klbu po druhý klb. Následne pokožku hydratovať. A druhým a tretím krokom je debridement spodiny rany a rovnako aj okrajov rany. Je nutné zbaviť spodinu aj okraj rany všetkých avitálnych častí, ktoré bránia hojeniu rany až do bodkovitého krvácania. Tu je dôležité pripomenúť, že je alternatívou aj a teda dostatočnou a uznávanou, hlavne teda pre adovské a domáce ošetrenie, aj ošetrenie alebo teda debridement gázov. To znamená, že áno, v chirurgických a v ambulantných podmienkach je možný oveľa intenzívnejší debridement, avšak aj teda v tých domácich podmienkach sa gázov dá vytvoriť dostatočný mechanický debridement tak, aby sa rozrušil biofilm a bolo možné správne hojenie rany. Zhrnutím druhého a tretieho kroku je teda to, že treba odstrániť zo spodiny a z okrajov všetky avitálne tkanivá, až do bodkovitého krvácania a následne ranu opláchnuť. Alternatívou dôležitou hlavne pri domácom ošetrení je debridement teda gázov, to znamená rozrušenie toho biofilmu mechanicky. A štvrtým krokom je použitie vlhkého krytia. Jednak je potrebný správny výber primárneho aj sekundárneho krytia. Do začiatku, keďže sa naozaj predpokladá, že biofilm je prítomný v každej chronickej rane, je potrebné, aby to bol výrobok určený vyslovene na boj s biofilmom a tým pádom
tým mechanickým rozrušením biofilmu sa načne biofilm a následne ďalších 24 hodín pôsobí proti tomu biofilmu to správne vybraté primárne vlhké krytie. Sekundárne krytie sa vyberá samozrejme podľa toho, aká je rana, kde sa nachádza, ak je to napätie, je potrebné alebo možné použiť aj krytia na pätu, ak je to na ohybných častiach tela, tak sú krytia, ktoré sú vhodné na pohyblivé časti tela. Taktiež treba dbať na to alebo zistiť, aký je typ pokožky, aká je sila lepu daného krytia, pretože je rozdiel dávať silnejší lep na pevnú pokožku a je rozdiel dávať silnejší lep na kožu pergamenovú a tak ďalej. No a samozrejme veľmi dôležitým výberom na sekundárneho krytia je množstvo exudátu. Čiže my potrebujeme, aby sa rana hojila v takom správne vlhkom prostredí, to znamená ani suchá a ani veľmi mokvajúca, ktorá spôsobuje teda maceráciu okolia. To znamená, buď sa použijú peny, alebo ak je tam príliš veľká secernácia a príliš veľmi rozmokvané to okolie, tak je potrebné použiť superabsorbent. Diagnostika a liečenie rán je skutočne multidisciplinárny prístup a tento holistický prístup je prakticky nutný na to, aby bolo možné zhojiť čo najviac rán na Slovensku, v takom prípade aj zachrániť pacientom napríklad teda končatiny, prípadne až naozaj ich život. Je tam veľmi dôležitá diferenciálna diagnostika, to znamená zistenie teda tej príčiny nehojenia sa rany a riešenie, ak je možné. Je vhodné alebo ideálne, ak je vždy medzi prvými ako prvá voľba zvažovaná potlaková terapia s následnou rekonštrukciou rany. Ak ale nie je možná z akýchkoľvek dôvodov, tak samozrejme predpis správnej vlhkej terapie a adekvátny debridement a spolupráca s adoskami. Ďakujem pekne za pozornosť.